páči sa mi, veľa vecí páči sa mi. Ráno vstať, nasadiť si okuliare, veľa dávať a málo brať. Mamina behá po javisku, na metle letí, po dychu lapá v hľadisku detí ako smetí. Potom si pozriem dva a pol chlapa, že vraj izba z paneláka nikoho už dnes neláka. V tej mojej je miesta dosť, každú chvíľu iný host. Postavičky, lego hračky, v akváriu korytnačky, Kutil, Rex, aj Herkules, boli včera, budú aj dnes. Ja som Miško, materinky uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško, materinky uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Senzi senzus vyhráva, krčmárik je maličký, že vraj pekných synov majú len slovenské mamičky. Potom príde Miluška, Veronika, Kristínka, Peťo aj Čatánička, Haldi, Bianka, Norika. Ja som Miško, materinky uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja sa opýtam. Dobrý deň, ja som z televízie TikTok Šala. Mohol by si mi povedať, ako sa voláš? Oliver Benefič. Áno, a mohol by si nám povedať, že z ktorej školy si? Lienkovanej. Lienkovanej. To sme nevedeli. A vy ste prišli a niečo nám aj predvediete? A čo nám predvediete? Čo to bude? Rozprávka o? O prasiatka. A majú aj mená tie prasiatka. Ako sa volajú? A rybáči. Viete, jak sa na to ja teším? Domčeky tam majú. A aké boli? Jeden bol? Kamený, prúčený a slavený. A kamený. A kamený. To sú hovorí. Aj ty to vieš, ty si Tomáško, že? Áno. Že ja? Tomáško, Lenka, Monika. Naši kamarád. Ja som Miško, materinky uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Páči sa mi veľa vecí, páči sa mi ráno vstať, nasadiť si okuliare, veľa dávať a málo brať. Mamina behá po javisku, na metle letí, po dychu lapá v hľadisku detí ako smetí. Potom si pozriem dva a pol chlapa. Toto prosím pekne je moderátorka dnešného slávnostného večera, Marcelka. Ja som Miško, materinky uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško, materinky uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško, materinky uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja sama, ja sama, ja sama. Páči sa mi veľa vecí, páči sa mi ráno vstať, nasadiť si okuliare, veľa dávať
a málo brať mamina behá po javisku, na metle letí po dychu lapá, v hľadisku detí ako smetí, potom si pozriem dva a pol chlapa. Že vraj izba z paneláka nikoho už dnes neláka, v tej mojej je miesta dosť, každú chvíľu iný host, postavičky, lego hračky, v akváriu korytračky, kutil Rex aj Herkules, boli včera, budú aj dnes. Ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško
Pambuchy máme. Pambuchy máme. Pambuchy nie si dajú. No a my musíme teraz prezradiť, že sme si vybrali rozprávky. Ja neviem, kto je, či kto si namaloval sám pambuchyka. Ty máš toho? Máš toho? My potom budeme takto sme pambuchykovi. Ja máš? Dobre. Krásny sme pambuchykovi a vlastná práca pambuchykov našich. Poďte sem ku mne, pán Kúšikovia. Liša potom pôjde na svoje miesto. Bude s tebou. Bude s... Idete ku pánu, poďme do mne. Poďme sa moja takto. Dobre? No. Toto nebolo. Bol jeden krásny dom. A to bol tu bývalý... Detko a babička. Jedného dňa babička hovorí detkovi, aby... Ale matka povedala, nemám? Nemám. Dietko, zožeň mu. Tak deduško išiel do komórky, vúka nebola žiadna, ale ešte zistil, že je povinená politko, tak tam nájde ešte veľa, veľa. A tak babička napiekla pankúšiky. Aké boli tie pankúšiky? Medveďovi. Medveďovi.
povídali sám a povídali mu. Já jsem tam, babuši, na pavici pečený, mám jenku vaděný. Utěkal jsem babičke, utěkal jsem dětkovi, utěkal jsem zajacovi, utěkal jsem medvědovi a tebe mu utěkal. A jeden čokoládový makom sypaný. A nie takýto. Kde jste sa tu vzali? A kde je koste? Tam sluší. Tam. Senzus vyhráva, krčmárik je maličký, že vraj pekných synov majú len slovenské mamičky. Potom príde Miluška, Veronika, Kristínka, Peťo aj Čatánička, Haldi, Bianka, Norika. Ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Páči sa mi veľa vecí, páči sa mi ráno vstať, nasadiť si okuliare, veľa dávať a málo brať. Mamina behá po javisku, na metle letí, potichu lapá v jadisku detí ako smetí, potom si pozriem dva a pol chlapa. Ja som Miško materinky. Dievčatá, prosím vás, povedzte mi, páčilo sa vám to? Áno, že povedzte, odkiaľ ste? Z Galán. Áno? Do Šamle. Povedzte, z ktorej školy? Podáň. A vy budete budúce? Animátorky. Tak to je výborné, animátorky. Tak sa, naučili ste sa niečo? Áno, jasne. Preto svetu. Budete robiť aj vy nejaké takéto podujatia? Samozrejme. Plánujete? No. Dúfajme. Hlavne ste. Má pekných akcií. A máme tu aj chlapca, počkaj, toho ešte. Ty budeš, prosím ťa, tiež animátor? Dobre, ja sa teším. Ty ako mamička by si nám mohla niečo povedať k tomuto podujatiu? No veľmi pekné podujatie, mohlo by sa ich robiť viacej, pretože naozaj je toto spájanie, jak sa aj ty spomínala, aj s tými nitkami, že tie nitky sú naozaj veľmi krehké, ale keď sa spojí jedna, druhá, tretia a viacej nitiek, tak nadobudnú tú pevnosť a aj tuto bolo vidieť tú pevnosť medzi tými deťmi. Vôbec sa nedali rozhodnúť, ktoré sú postihnuté, ktoré sú choré, ktoré sú zdravé. Veľmi pekné, pekný projekt. A my ďakujeme, že ste sa zúčastnili nášho projektu. Aj vaša škola, aj vaše dievčatá ako praktikantky nám veľmi pomohli. A pozdravujeme pani riaditeľku. Ďakujem. Čo sme urobili? Čo? Urobili sme jednu veľkú. Čo to je? Re. Reťa. Re, ešte raz mi povedz, veľkú. Reťa. Fantázia. A ja si ujdem takto. Ukáž odtiaľto. Wow.
Aj ty si robil reťaz? Áno. Výborne, dobre. Tak počkaj ešte. Začína, ideme. Teta, krásna. Ďakujem. A teraz, teta Gabika nám povie z tvorivej dielne, kam pôjde táto reťaz, teta? Na stromček. Výborne. Chalani, kde ju dáte? Reťaz. Na stromček. Dobre. Zasvítime stromček. A kde máš sestričku, Števko? To je tvoja sestrička, výborne. Marcelka, si spokojná s podujatím? Áno, som spokojná, ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili podujatia s nadcvičenými. Áno, aj my ďakujeme za krásnu akciu. Deťurence, ešte raz ďakujeme. Ďakujeme. My ďakujeme, ako ste krásne vystupovali. Ja spravím na záver. Takže lúčime sa. Ahojte. Veľa vecí páči sa mi, ráno vstať, nasadiť si okuliare, veľa dávať a málo brať. Mamina behá po javisku, na metle letí, po dychu lapá, v hľadisku detí ako smetí, potom si pozriem 2,5 chlapa. Že vraj izba z paneláka nikoho už dnes neláka, mojej je miesta dosť, každú chvíľu iný host. Postavičky, lego hračky, v akváriu korytračky, kutil Rex aj Herkules, boli včera, budú aj dnes. Ja som Miško, ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško, materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Senzi senzus vyhráva, krčmárik je maličký, že vraj pekných synov majú len slovenské mamičky. Potom príde Miluška, Veronika, Kristínka, Peťo aj Čatánička, Haldi, Bianka, Nolika. Ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Páči sa mi veľa vecí, páči sa mi ráno vstať, nasadiť si okuliare, veľa dávať a málo brať. Mamina behá po javisku, na metle letí, po dychu lapá, v hľadisku detí ako smetí, potom si pozriem 2,5 chlapa. Ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama. Ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem ja sama.
Ja som Miško, ja som Miško materinky, uznávam, čarovný svet maľujem, ja sa mám, ja sa mám, ja sa mám, ja sa mám.